Dámy a páni, dovoľte mi, aby som vás privítal na slávnostnom koncerte pri príležitosti 65. výročia založenia našej základnej umeleckej školy. Vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Ivan, nevolala som ťa, ty si ma zobudil. Pomôž mi aj z nástenku. Pozri, čo mám. Sane automatické, oni ťa tam dovedú. Ďakujem, babka Jaga. Dievčička, a ty čo tu robíš? Veď tu zamrzneš. Mrázi. Dievčička, poď so mnou, tu mám sane, poď. Mám ťa rada ako soľ. Ako čo? Ako soľ, pretože soľ je potrebná. Ty nevďačnica. Či máš vlastného oca ako tú márnu soľ? Choď mi z očí! On kričať začal len, choď mi z očí. Ďakujem vám za všetko. Ja vás teraz opustím. Idem k oteckovi. Ukážem mu, čo som našla. Najkrajšie pery a najkrajšie vlasy. Ja som tá najkrajšia kráľovná krásy. Odveď snehulienku ďaleko do lesa a tichú čistinku nájdi, kde len zver občas vyjde. Áno, vaša výsosť. A tam, môj milý, verný poľovník, tam ju musíš zabiť. Ja dúfam, že ma nájde snáď, môj milý, už dnes. Neviete, kde si zložiť hlavku mám? Vravíte áno? Že by v tomto lese priamo? A viete ma tam odniesť? Klipy, klapy, cveni do zeme. My sme na 5 chlapí, poklady klopeme. Ak mi dovolíte ostať, budem vám zametať, umývať, šiť aj variť. Variť? A vy vždy bude kliničkové jablkové knedličky? Tak rád by som si tancoval, čo to len do mňa vošlo. Dnes mi to ako si nejde, snáď do zajtra to prejde.
vám, že sme sa tu mohli opäť stretnúť a že tak ako vždy ste zaplnili tento náš kultúrny dom. Dovolte mi za vás všetkých poďakovať všetkým účinkujúcim a vám, milé deti, za prekrásne, úžasné, emočne nabité predstavenie, ktoré ste nám ukázali. Ja prajem našej Zuške veľa zdravia, veľa šťastia, veľa skvelých ľudí a veľa entuziazmu, veľa trpezlivosti a nech sa vám darí.